vážení diváci, televízia Panoráma sa rozhodla zaradiť do svojho vysielania archívne filmové materiály staršieho i novšieho dáta. Bol som oslovený a požiadaný spolupracovať pri tvorbe takýchto programov. Pre dnešnú prvú reláciu sme spoločne vybrali 4 staré filmové relácie, ktorých autorom je známy žarnovický fotodokumentarista pán Ladislav Oswald. Tieto filmové zábery sú staré viac ako 60 rokov. Pán Ladislav Oswald žil v rokoch 1922 až 1994. Pracoval v žarnovickej Pregléke na obchodnom úseku ako podnikový fotograf. Zúčastňoval sa spoločenských udalostí, či už kultúrnych, športových, politických, cirkevných, občianskych v našom meste a vyhotovoval z nich fotodokumentáciu. Zanechal po sebe cenné dedičstvo a v ňom aj niekoľko filmových záznamov. V roku 2002 bola po ňom pomenovaná nová ulica v centre Žarnovice, zastavaná rodinnými domami. Najstarší filmový záznam Ladislava Oswalda je z roku 1951, kedy sa v Žarnovickej hute konali oslavy 30. výročia komunistickej strany Československa pod názvom Okresný deň KSČ. Žarnovická huta bola vtedy samostatnou obcou a mala okolo 250 obyvateľov. S prejavom vystúpil predseda okresného národného výboru Štefan Holý z Novej Bane. Na pódiu sa vystriedal hojný počet účinkujúcich a prizeral sa početný zástup občanov vtedajšieho novobanského okresu. Jednotlivé vystúpenia charakterizovala na jednej strane slušná choreografia vo vzorových krojoch, na druhej strane improvizácia a folklór v pionierských a zväzáckych rovnošatách. Vlasy sa pohli je slovenský celovečerný film, ktorý bol nakrúcaný v Žarnovici, v jej okolí a v Revištskom Podzámčí. Režisérom bol Paľo Bielik, na zázname vysoký muž v bielej košeli, inak predstaviteľ Jánošíka v rovnomennom filme z roku 1935 a potom zakladateľ samostatnej slovenskej kinematografie. Film Lazy sa pohli zobrazuje vo vtedajšom ponímaní obdobie kolektivizácie poľnohospodárstva a socialistického spriemyselňovania Slovenska na osudoch rodiny Mateja Rendka. Túto hlavnú postavu stvárnil paradoxne český herec Antoš Tyhelka, na zázname starší muž, ktorý prišiel do konfliktu s Ondrejom Jariabkom alias Gábelom. Popri starších hercoch Samuelovi Adamčíkovi, Ondrejovi Jariabkovi sa predstavilo vtedy viacero mladých hercov ako František Di Barbora, Gustáv Valach, Karol Machata, Ladislav Chudík. Exteriéry boli nakrúcané v roku 1951 v Žarnovickej Pregléke a na Žarnovickej Píle, čo boli v tom roku zhodou okolností dva samostatné závody. Po dokončení mal film premiéru v roku 1952.
Sviatok Najsvätejšieho Kristovho tela a krvi, známy ako Božie telo, je oslavou Eucharistie, teda Spasiteľa prítomného pod spôsobom chleba a vína vo sviatosti oltárnej. Sviatok sa slávi koncom mája a sprevádza ho tradícia procesií. Aj v roku 1953 veriaci Žarnovice takto sprevádzali farára Jozefa Tonkoviča, nesúceho sviatosť oltárnu, a deti posýpali cestu lupienkami kvetov. Sprievod smeroval od kostola po drevenom moste cez Kľakovský potok na námestie, kde sa zastavil pri štyroch oltárikoch symbolizujúcich štyri svetové strany. V zástupe veriacich nemožno prehliadnuť vysokého, nakrátko ostrihaného muža, nesúceho baltachín, mlynára Jána Janovského, predsedu farskej rady. Sprievod sprevádzal zvuk kostolných zvonov a zvončekov v rukách ministrantov. Pri zastaveniach spieval zbor, ktorý dirigoval rektor Vojtech Murgaš, organista a bývalý učiteľ cirkevnej ľudovej školy. Na poslednom zázname z jary 1965 je pohľad na Žarnovicu a Žarnovickú hutu spod Muchovho vršku. Kameraman Ladislav Osvald sa sústredil na Kľakovský potok a na dvojicu cyklistov idúcich po Partizánskej ulici. Vpredu bol pán William Gregor, dlhoročný poslanec, podpredseda Národného výboru, predseda telovýchovnej a motoristickej organizácie a za ním pán Mikuláš Ziman. Záberoch na námestí SNP a predajnú obuvi nakrútil pán Osvald budovanie prípojky vysokého napätia pre Žarnovický mlyn. Okrem pomocníkov a montérov, pracujúcich vtedy bez ochranných pracovných pomôcok, opäť vidíme na filme pána Janovského. Mlyn v Žarnovici pred znárodnením patril rodine Janovských, z ktorej pochádzala aj manželka pána Osvalda.